skazí tam u nového videa, kde budem hrať, jak sa to volá? Počkať. To je jedno, Bowmasters. A ideme hrať. Ja mám zatiaľ iba tohto. Ja to zobrať. Áno, je tu, vždycky tu je, asi možno bude. Potom mám tohto. Potom mám túto, moju obľúbenú. Tohto. Mima. Doktora. A mám tu aj Mikuláša. To je Santa. No Klaus, tam je hore napísané Klaus. To je Santa Claus. A ja idem hrať s Klausom, lebo neviem, pred koľkými dňami boli Vianoce. Niektorí to možno ešte sa tešia z Vianoc. Tak môžeme ešte hrať so Santom. Tohto by som strašne chcel. Poď. No. No Santa ho dorazí. Netrafí. Skoro. Musím dať 114. Teraz ťa trafí. On ma trafí teraz. On ma netrafil. Tak dám 114 do hlavy. Čo? 112. Ja mu ohasím ten oheň. S tou ľadovou gulou. Mám 113. Au, on mi dal do hlavy. Karma. Ja horím, moja hlava horí. Nedostaneš do mňa darčeky na budúci rok. Nikdy. Tu máš. Čo? Ja si to netrafil. Trošku viacej. Bum. No to trafí, zabíva. Do červa. Ty, jeden. Neznášam ho. Dáme 115. Yes, aspoň do nohy. Nie, musíš dať 120, aby si mu uhasil ten oheň. Musím dať asi 118. On ma teraz dorazil. Ne, nechcem. Tak. Ne, ja som to vypol milom sakrát. Tak ideme na Apple Shop. Zaplatím si. Čo? Ja nemám coiny. Nevadí. Ideme hrať. Dáme si tohto. Vidíte, že sa skoro v každej hre volá minimatko. Ešte nevideli iba jednu hru. No. Natiahneme. Nestrelíme. Má páčidlo. Netrafí ťa. Netrafil. Teraz ja idem. 108. A dám mu do hlavy. 109 daj. Nie, dám 110. 109. 110. Trošku trafí. Netrafil. 109. Dám 110. Dobre. Tak. Bum! Dám 112 teraz. Nie, daj 111. Dám 112. To máš za to, že hovoríš 12. No ale ja dám aj tak 112. Necháme, že pod kostrou je kostra. No, veď to má oblek, tak asi áno. Tak bum. Dám 114. Že finish, hej. 114. Jo, 114. Bum. Headshot. Bum. Nebol... Čo robíš? No poďme. Pozerať deti od 6 rokov. Nemôžu. Dáš litajúcu všade speakerov to je. No poď. Čo sa stalo? Fluffy si moc rád by som si to kúpil. Ale nemôžem. Nemôžem, veď nemám internet. No poď. Aha, niečo tu mám. Nemôžem. No, tak teraz už máme. Teraz si môžeme zaplatiť za Apple Shot. A dáme si... pozeráme túto. Prečo nie? Aha, to je tento doktor. Doktor Octopus. Super, trafil som. Stačí, keď to hráte, tak stačí, aby ste mu trafili iba hlavu.
Rozbite mi. Áno, rozbite aj jabko. Ja som všetko trafil čisto úplne. Teraz ho netrafíš čisto. Ale trafil som. Troška má špinavú tvár, ale nevadí. Už nemáš špinavú tvár. Trafil som ale do hlavy, stále sa to počíta. No poď, trafím sa. Super. Epic win. Jašky. Zarobil som 200. 500. No ale zaplatil som za to 300. Takže som zaplatil 200. Premium. Tak. Pozrieme sa, ešte môžeme Bird's Hunt skúsiť. Teraz si dáme tohto Arnolda. A budeme musieť triafať ptákov. Tórové kladivo. Bum. Luk. Tak nič. Toto. Vajučka. Sekera. Karta. Inekcia. Tórové kladivo. Tórové kladivo. Čo to je? Vrtula. Ja som tam niekoho rozsekal. Bageta. Vrtula, poď. Karta. Bum. Som ich koľko trafil. 3. A ešte posledný. Ešte jeden. Tak. Vyhral som. Toľko. Neviem, 500 coinov. Super. A koľko si zaplatil za to? 300. A 200 si dostal. Som si dobre zarobil. Mám vás. Čo robíte? Čus.